Delenie mnohočlena mnohočlenom. Konečne sa dostávame k tomu najťažšiemu scenáru, keď je potrebné mnohočlen vydeliť mnohočlenom a nemáme k dispozícii vôbec žiadny rozklad ani nič podobné, aby sme si tým vedeli pomôcť. Pri tom písomnom delení mnohočlena mnohočlenom, ktoré vám ukážem, sa používa vlastne podobná myšlienka, ako sa používa pri delení čísla číslom, keď sa delí písomne. Tak preto, z takéhoto dôvodu, keďže pochopenie toho delenia mnohočlenov vyžaduje pochopenie delenia čísel, tak začnem tým, že si porozprávame čosi o algoritme delenia čísel, čiže o tom postupe, ako sa písomne delí. Ako vidíte, nebude to nič ťažké. Predpokladajme, že chceme 432 eur rozdeliť na tri rovnaké časti. Čiže prichystáme si tri kvôbky, jedna kvôbka, alebo tri krabičky, dajme tomu, predstavte si, že máte krabičky, kde budete to deliť. Takže, čo urobíme? Chceme vypočítať, koľko je 432 eur, 3. Vykonáme to postupne na niekoľko krokov. Urobíme to tak, že najprv rozdelíme stovky. Čiže sú 4 stovky, takže tu dám 100, tu dám 100 eur, aj tu dám 100 eur, čiže v každej krabičke bude po 100 eur, a zvýšilo sa, mi, zvýšilo sa mi, ešte 100 eur z tých 4 stovák, ktoré som chcel deliť, plus ešte tých 32 eur z pôvodného čísla. Hej. Toto mám, toto sa mi zatiaľ zvýšilo. Keď sa pozriete na ten algoritmus, tak vlastne v tom algoritme, ktorý je tu, napíšem si 432 delené 3 rovná sa a vy viete, čo robíme. Zobereme 4 kustadiel a vydelíme. 4 delené 3 sa rovná 1. To je jednička, čo znamená jedna stovka. Každá krabička bude mať jednu stovku, keď to delíme na tri časti. A teraz dám 1 x 3 sa rovná 3, napíšem pod tú štvorku, dám minus a ščítam a vyjde mi, koľko stovák sa mi zvýšilo. Zvýšila sa mi jedna stovka. Dobre? Čiže to je tá jedna stovka. A teraz ja som tu síce pripočítal 32, ale ja to nemusím tak robiť. Ja o teda rovnocenný výsledok získam, keď nebudem pripočítať všetko, čo sa mi zvýšilo, ale len desiatky. Čiže k tej stovke, ktorá sa mi zvýšila, ja teraz pridám tieto tri desiatky z pôvodného čísla, spíšem ich tu dole 1, 3 a budem mať 13. Čo je tá 13? No, pochopíme to ľahko, keď si uvedomíme, že tá stovka, čo sa mi zvýšila, keď sa rozmení, tak to je 10 desiatok. Dobre. A k ním je pridány, sú pridané tieto 3 desiatky, tu stadial, z toho čísla 432 plus 3 desiatky. E, tak to máme spolu 13 desiatok. A teraz budeme v ďalšom kroku rozdeľovať tých 13 desiatok. Čiže tu je napísané, že teda tú zvyšnú stovku rozmeníme na 10 desiatok, pridáme k ním 3 desiatky z pôvodnej sumy, máme 13 desiatok, ktoré chceme znovu rozdeliť. Čiže ako ja rozdelím 13 desiatok na do troch kvopok? Veľmi jednoducho. E, 13 3, čiže teraz týchto 13 3 je 4. V každej kvopke budú 4 desiatky, čiže píšem 40, 40 a 40 toto je koľko je tam eur, čiže 4 desiatky. Čiže v každej kopke budú 4 desiatky, 4 x 3. 4 x 3 je 12 a keď sa to odčíta od tej 13, zvýšila sa nám 1 desiatka. 1 desiatka sa zvýšila. Dobre. A k, k nej teraz pridám ešte tie 2 eurá takto tu dole. Hej, čiže tu dostanem toto, táto dvojka pôjde sem, k tej jednej zvýšenej desiatke a budem mať rozdeliť 12 jednotiek. Prečo? Lebo táto jedna desiatka sa rozdelí na 10 jednotiek, ku ktorým sa pridá tá, tie dve jednotky z toho čísla 432 plus dve jednotky. Dostaneme teda 12 jednotiek, ktoré treba rozdeliť na 3 kvôpky. Tak ako sa rozdeli 12 jednotiek? 12 3 je 4. Hey, čiže týchto 12 ďalené týchto 3 je 4, napíšem tu 4. Takže tu pôjde 4, 4 eurá, tu pôjdu 4 eurá, tu pôjdu 4 eurá. A keď ja teraz späťne roznásobím, 4 x 3 je 12, 12 minus 12 je 0, čiže nezvyšilo sa mi už vôbec nič. Čiže všimnite si, že na každej kvopke mám koľko eur. Mám 100, mám 40 a 4, čiže mám tam... 144. A to je výsledok nášho delenia. Čiže delenie je 432 delené 3, urobené postupne. Takže sme najprv delili stovky. Potom to, čo sa nám zvyšilo, sme si rozmenili na desiatky. Pridali sme k nim tie desiatky, čo sme tam ešte mali. Tie sme rozdelili na tri časti. Niečo sa nám zvyšilo, nejaký počet desiatok. Desiatky sme rozmenili na jednotky. Pridali sme počet jednotiek z toho pôvodného čísla a to sme tiež rozdelili a nič sa nezvyšil. To je metóda postupného delenia a takýto písomný algoritmus sa na to používa. Takéto delenie ste sa učili pravdepodobne v 6. ročníku alebo ja neviem kedy na základnej škole, ale určite ste sa to učili aj vám to známe, len možno, že ste nie celkom chápali, o čo tam ide. Tak ide tam o toto, že sa to delí postupne. Najprv stovky, potom desiatky, potom jednotky. No a teraz prejdeme už sme dosť pripravení na to, aby sme pochopili, ako sa delí mnohočlen mnohočlenom. Čiže prejdeme si podobným štýlom algoritmu z delenia mnohočlenov. Čiže predpokladajme, že chceme vydeliť mnohočlen 6x na 3 plus 16x na 2 minus x minus 6 mnohočlenom 3x plus 2. Čiže toto tu je náš delenec, delenec a toto je deliteľ, Dobre, takže budeme deliť delenca deliteľom. Delenie vykonáme postupne na niekoľko krokov, podobne ako pri písomnom delení čísel. Bude tam samozrejme nejaká odlišnosť, či netreba čakať úplnú rovnakosť, ale bude sa to podobať v nejakých aspektoch. Na naľavo, tuto, môžeme vidieť, ako súvisí algoritmus písomného delenia mnohočlen na mnohočlenom s aktuálnym krokom pri našom postupnom delení. Takže poďme na to. Čo sa robí, keď sa delia? Napíšem si prvý mnohočlen, 6x na tretiu minus 16x na druhú minus x minus 6. V delené napíšem toho deliteľa 3x plus 2. A teraz postup je nasledovný. Chcem zistiť, ako bude vyzerať ten prvý člen, vedúci člen v tom výsledku. Pozrite, my tu delíme mnohočlen 3. stupňa mnohočlenom 1. stupňa. Čakáme, že výsledok, že výsledok bude mnohočlen druhého stupňa, alebo 3 minus 1 je 2. Čiže čakáme, že tam bude najvyššia mocnina x, bude x na druhu. Aby sme zistili, koľkokrát je tam x na druhu, tak nám stačí vydeliť 6x na tretiu, vedúci člen stadial vedúcim členom stadial. Aby sme zistili, aká je tam tá mocnina x na druhu. Čiže ja teraz urobím takýto ťah, že vydelím 6x na tretiu delené 3x a ja viem, že to je 2x na druhu. Dostal som niečo a teraz týmto, čís týmto výrazom späť roznásobím aj toto, aj toto a podpíšem to pod zodpovedajúcu mocninu x v, tom, v tej mojej schéme tu Čiže 2x na druhú krát 3x je 6x na tretiu podpíšem to pod 6x na tretiu, pod člen z rovnakou mocninou x. 2x na druhu krát 2 je 4x na druhu, čo podpíšem pod 16x na druhu. Teraz tieto podpísané veci odčítam od tohto horného pôvodného mnoho člena. Čiže ja odčítam 6x na tretiu minus 6x na tretiu, čo je 0, a 16x na druhu minus 4x na druhu, čo je 12x na druhu. Uh, takisto odčítam ďalej, čiže keď, keď ja odčítam toto minus toto, tak mi zostane aj to, toto minus x a minus 6, čiže minus x minus 6 tam bude. Čiže vy keď od horného mnohočlena odčítate minus 6x na tretiu, minus 4x na druhú, dostanete tento mnohočlen, ktorý, kľúčová vec, má stupeň nižší ako mal 6x na tretiu plus 16x na 2 minus x minus 6. Všimnite si ešte tie farebné znamienka. Tie farebné... ja najprv som, keď som násobil 2x na 2 krát táto, krát ten deliteľ, tak som dostal to, čo je napísané čiernou farbou. 6x na tretiu plus 4x na 2. No a aby som to odčítavanie mal ľahké, tak ja potom každé znamienko, ktoré je napísané čiernou, zmením na opačné, zapíšem ho červenou. A potom to jednoducho len ščítavam lebo keď ja budem ščítavať 6x na 3 plus minus 6x na 3, to je to isté, ako keby som odčítaval tie čierne. 6x na 3 minus 6x na 3. Čiže výsledok je 0. 16x na 2 plus minus 4x na 2 je to isté ako 16x na 2 minus 4x na 2. Čiže stále keď vynásobím, zmením znamienka na opačné. To je kľúčová myšlienka. No a teraz, teraz čo sa stalo vlastne? Uh, vyšlo nám toto číslo 2x na druhú, keď sme to spätne vynásobili, dostali sme 6x na 3 plus 4x na druhú. A teraz, čo je toto 6x na tretiu plus 4x na druhú? Tá vec, ktorú sme tu odčítavali od toho pôvodného mnohočlena, to je časť pôvodného mnohočlena 6x na tretiu plus 16x na druhú minus x minus 6, ktorú sa nám už podarilo vydeliť tým 3x plus 2. My sme túto časť 6x na tretiu plus e, 4x na druhú vydelili 3x plus 2 a vyšlo nám 2x na druhu. Dobre, čiže, aby, čiže tak ako pri písomnom delení, keď sme videlili niečo, tak sme potom už delili len to, čo nám zostalo. Vydelili sme stovky a potom sme už delili len desiatky. Vydelili sme desiatky, delili sme už len jednotky. Tak tu v tomto prípade, keď som to takto urobil, tak po vynásobení 2x na druhú tým deliteľom mi vyšlo toto, čiže toto je časť toho pôvodného mnohočlena, ktorá sa nám už podarila rozdeliť alebo vydeliť tým 3x plus 2 a preto my ju odčítame od toho pôvodného mnohočlena, aby sme zistili, čo nám zostalo, čo ešte treba deliť. Čiže aby sme zistili, čo nám zostalo a čo teda ešte ďalej treba deliť, odrátame 6x na 3 plus 4x na druhú od mnohočlena 6x na 3 plus 16x na 2 minus x minus 6, čím získame mnohočlen tento, 12x na 2 minus x minus 6, čo je zvyšok. A tento zvyšok budeme deliť v ďalšom kroku, lebo sa ešte dá deliť, pretože jeho stupeň je väčší ako 1, ako stupeň tohto. Čiže teraz ideme na ďalší krok. Ďalší krok znamená, začíname tu napri tomto 12x na druhú minus x minus 6, potrebujeme vydeliť ho delené toto. Ten zvyšok ešte nám treba deliť. Takže pozriem sa na najvyšší člen zvyšku, na najvyšší člen deliteľa a vydelím tieto dva. Lebo ten výsledok toho delenia, tohto zvyšku a tohto tu deliteľa má najvyšší člen, ktorého rád bude, bude stupňa 1. Takže ja vlastne teraz mne stačí vydeliť 12x na druhú delené 3x, čo je 4x, a spätne týmto 4x roznásobiť každý jeden z týchto členov. Dobre, čiže vypočítam, koľko je 4x krát 3x, to je 12x na druhú. 4x krát 2, e, tuto je 8x, čiže 12x na druhú som spísal tu. 4x krát 2 som spísal tu vymením znamienka, aby som to mohol odobrať. Pretože z toho zvyšku sa nám už podarilo vydeliť tým 3x plus 2 časť 12x na druhu plus 8x. Takže ju odoberiem, aby som dostal to, čo mi zostalo, čo ešte není vydelané. Takže ja teraz odoberám, čo znamená vymením znamienka a ščítam, čo je to isté ako povedať, že od tohto odčítavam toto čierne, bez tých minusových znamien. Čiže ščítam, 12x na druhu minus 12x na druhu je nič. A minus x minus 8x je minus 9x, no a minus 6 plus 0 je minus 6. Dostal som toto, toto je môj nový zvyšok. Čiže ešte raz, po, v, tomto, v tomto kroku sa nám podarilo čiastočne videliť ten predchádzajúci zvyšok 12x na druhú minus x minus 6, tým 3x plus 2. Zistili sme, že to je 4x, to sme pridali k tomu nášmu výsledku a zistili sme, že po spätnom roznásobení, že sa nám podarilo vlastne už z toho predchádzajúceho zvýšku 12x na druhú minus x minus 6 vydeliť 12x na druhú plus 8x a to, čo nám zostalo, musíme ešte deliť v ďalšom kroku. A to, čo nám zostalo, získame odčítaním toto minus toto. Týchto dvoch vecí. Takže to, čo nám zostalo, je tento minus 9x minus 6, čo je aj zapísané tu všetko, celá tá myšlienková uvaha. Toto je náš nový zvyšok, ktorý má stále stupeň aspoň taký istý ako toto, čiže dá sa to stále deliť. Nemá to stupeň menší, ako je stupeň deliteľa, čiže môžem to ďalej deliť. Takže chcem teraz deliť, poďme sem do tohto posledného kroku, chcem deliť, koľko je minus 6, delené 3x plus 2. Pozriem sa na najvyšší člen tu a na najvyšší člen tu. Minus 9x, delené 3x je minus 3. Mám minus 3 a teraz, aby som zistil, ktorú časť toho sa mi podarilo už rozdeliť alebo vydeliť 3x plus 2, tak ja teraz s tou minus 3 musím toto a toto vynásobiť. Čím získam? Minus 3 krát 3x je minus 9x, minus 3 krát 2 je minus 6 a musím to, to čo sa mi už podarilo vydeliť, odčítať od toho posledného zvyšku, čím dostanem to, čo mi ešte treba vydeliť. A ja zistujem, že už mi netreba vydeliť nič, lebo mi tu vyjde 0. Správne som vymenil znamienka na opačné a ščítal. Ešte raz zdôrazňujem táto výmena znamienok na opačné, ktorú tu robím, mi len v tom pomáha, že namiesto odčítania to môžem ščítavať. Čiže ščítavam toto čierne s týmto červeným. Minus 9x plus 9x, 0. Minus 6 plus 6, 0. Zostalo mi nič, čo znamená, že sa mi podarilo kompletne postupne vydeliť celý tento pôvodný mnohočlen výrazom 3x plus 2 a viem, že výsledok je takýto 2x na druhú plus 4x minus 3. Dobre, takže to je vlastne záver takého, tohto procesu písomného delenia mnohočlenov. Vidíme, že 6x na 3 plus 16x na 2 minus x minus 6 delené 3x plus 2 je 2x na druhu plus 4x minus 3. A teda, že sa nám podarilo mnohočlen rozdeliť bez zo zvyšku. Všimnime si tiež, že po prvom kroku nám ostal zvyšok. Po prvom kroku ostal zvyšok koľko. Tento, takže ja si tie zvyšky postupne budem vykresľovať. Toto bol zvyšok po prvom kroku. To bol zvyšok 12x na druhú minus x minus 6. Po druhom kroku už len zvyšok minus 9x minus 6. Čiže zvyšok po druhom kroku bolo toto. A po treťom kroku, po treťom kroku vznikol zvyšok 0. Takže zvyšok po treťom kroku je 0 tie jednotlivé, každý nasledujúci zvyšok mal stupeň nižší ako predchádzajúci zvyšok a tá vec vlastne potom zabezpečí to, že raz ten algoritmus musí skončiť, že nemôže ísť do nekonečna. Aj keď stále zvyšok je o jeden stupeň nižší ako to, čo bol predtým, tak keď, keď sme začínali v mnohočlenom tretieho stupňa, tak tie zvyšky budú mať stupne 2, 1, no a potom môže ísť 0, prípadne vyjde niečo, čo má stupeň 0. Čiže mohlo by tu vysť číslo. Dobre, ďalšia zaujímavosť, a tá je veľmi pekná, je toto, že my ten pôvodný mnohočlen, však pamätáte, aký to bol, bol to mnohočlen 6x na 3 plus 16x na 2 minus x minus 6. 6x na 3 plus 16x na 2 minus x minus 6. My ho môžeme následovne rozpísať. Napíšeme najprv, čo sa nám podarilo vydeliť po prvom kroku. Po prvom kroku sa nám podarilo z neho vydeliť 6x na 3 plus 4x na 2. Jak to ja viem? No to je, po prvom kroku to bolo toto tu, uh, to, bol, to bol tento tu výraz 6x na 3 plus 4x na 2. To sme už mali vydelené po prvom kroku. Čiže 6x na 3 plus 4x na 2 a zvyšok bol 12x na 2 minus x minus 6. Kde je ten zvyšok? No to nám vyšlo, ten zvyšok nám vyšiel tuto Toto modré. Čiže mali sme už vydelené toto zelené po prvom kroku a zvyšilo sa toto modré. A teraz... V druhom kroku sme mali to z prvého kroku, 6x na druhú plus 4x na druhú, to už bolo vydelené a tento zvyšok sme delili ďalej. Z neho sa nám podarilo vydeliť 12x na druhú plus 8x, čo je 12x na druhú plus 8x, to je tu. Toto sa nám podarilo z neho vydeliť, 12x na druhú plus 8x a zostal nám zvyšok minus 9x minus 6. Čiže ja si toto ten predchádzajúci zvyšok rozdelím na 12x na druhú plus 8x, čo bolo v druhom kroku, plus zvyšok minus 9x minus 6. V treťom kroku máme vydelené už toto, aj toto, a tento zvyšok sa nám podarilo už celý vydeliť a zvyšok už bol 0. A teraz čo je zajímavé? Každý jeden z týchto členov v tých zátvorkách je vyjadriteľný ako 3x plus 2 krát niečo. Ten prvý z nich je 3x plus 2 krát 2x na druhú, Čiže ten prvý je 3x plus 2 krát toto 2x na druhú. Ten druhý je, uh, ten, ten, druhý, tento člen je 3x plus 2 krát 4x. Keď si predstavíte, že vydelíte to 4x, -kom, tak vám vyjde 3x plus 2, alebo aj ináč na to sa môžete pozrieť, že, že je to, uh, kde to bolo, je to, uh, 3x plus 2 krát toto 4x, hej, 3x plus 2 krát toto 4x bolo 12x na druhú plus 8x. No a ten tretí je 3x plus 2 krát, a teraz čo? Krát minus 3. Minus 3 krát 3x plus 2 nám dáva uh, tento tretí, hej, ktorý, ktorý sa nám podarilo rozdeliť, hej, to je tento tu. Minus 9x minus 6. Takže, ja teraz mám všade vyjadrené to ako 3x plus 2 krát voľačo, takže ja môžem toto vybrať 3x plus 2 pred zatvorku a dostanem výsledok v zatvorke 2x na druhu plus 4x minus 3. A kruh sa nám tu uzatvára, pretože týmto spôsobom sa nám podarilo urobiť rozklad tohto mnohočlena a to taký, aby v sebe obsahoval činiteľ 3x plus 2, to, jest, to je to 3x plus 2, to je to, čím sme ten náš polinom alebo mnohočlen delili a v tej druhej zátvorke obsahuje to ten výsledok toho delenia. Pretože my keď vieme, že urobíme rozklad mnohočlena ako niečo krát niečo, tak to znamená, že ten mnohočlen delené táto zátvorka sa rovná tejto zátvorke. A nie len to, znamená to aj druhú vec, že tento mnohočlen delené táto zátvorka nám vyjde toto, čo je tu v tejto zátvorke. Takže toľko k tomuto algoritmu. V nasledujúcom videu ukážem použitie na konkrétnych príkladoch a tam budeme mať aj príklady, kde nám vyjde zvyšok, aj také, kde zvyšok nevyjde.